Ivana, tebe som nepoďakovala. Ivane, môžem, ďakujem, čiž. Budem tak priemožne ďakovať, keď vám bude prichádzať. Takže tá téma, ako ste mnohí si možno prečítali z toho krátkeho popisku, alebo ste vydedukovali z toho názvu, sú skryté poznania, teda budem hovoriť o poznaniach, ktoré nám buď mali zostať skryté, ktorých toľko nevieme, ktoré nemajú častokrát rovný prístup k diskusii o tom, ako by svet mohol vyzerať. A je to z rôznych dôvodov, k tomu sa dostanem. A teda o poznaniach, ktoré získavajú svoj hlas, ktoré získavajú svoje uznanie, akokoľvek problematické to samé o sebe je. A budem sa venovať, aby to nebolo, nebude to úplne tak teoretické, aj keď budú tam isté teoretické rámce, ktoré vám dopredu poviem a ktorých sa tu môžem kľudne rozprávať, môžete sa k tým vyjadriť alebo sa na ne pýtať, ale budem hovoriť konkrétne o pár existujúcich príkladoch toho, ako sa tieto skryté poznania a tomu, ako pristupujú vzdelávacím programom, vzdelávacím priestorom, ako sa manifestujú v realite toho, ako to sa tí ľudia snažia organizovať. Je to pár príkladov, čo je limitované na pár geografií v tomto svete. Je to výber, je toho množstvo. Ja som vybrala tie, pri ktorých si myslím, že nie som len komentátorkou, čo by bola pre mňa bola akože veľmi nepohodlná pozícia, ale pri ktorých si myslím, že mám k ním vzťah a mám k ním vzťah a to témom, keď začne byť osobná, skrz môj vzťah k ľuďom, ktorí z týchto geografií pochádzajú. A by to nebolo takto abstraktné, tak to bude vlastne, sa budem snažiť situovať seba v tom, prečo o tomto budem rozprávať, ako som sa k tomu dostala, nebolo to vždy, akože. A prečo sa o to zaujímam, respektíve prečo sa to snažím žiť, to slova, to, o čom budem hovoriť. A je to, ja som v roku 2015 som vycestovala, študovala som niečo, čo sa volá veľmi čudne a veci sa ľudí sa pýta na to, že čo to je, vlastne umelecký výskum. A môžeme sa o tom pobaviť niekedy, že čo to vlastne je a či ľudia, čo študujú umelecký výskum, vedia, čo to je. Ale stretla som sa tam, my sme boli ako medzinárodní, boli to ľudia, ktorí pochádzali z rôznych kultúr sveta. A štyria sme k sebe mali ako ľudia veľmi blízko, alebo sa ukázalo, že máme, sformovali sme kolektív, aby ste vedeli konkrétne, prečo to je takto, odkiaľ ľudia pochádzali, ja vám poviem, odkiaľ boli, aj keď to nie je úplne moja najobľúbenejšia otázka. Skôr ma zaujíma, kam ľudia kráčajú väčšinou, takže, ale teda odkiaľ boli. Boli z APSU, stále z Kolumbie, Mexika, Sudánu, a teda v tom kolektíve som ešte bola ja do Slovenska. A nedali sme sa dokopy len tak náhodou, okrem nejakých ľudských vlastností, ktoré nás priviedli a veci a spôsob rozmýšľania o svete, v ktorom sme sa niečom akože stretávali a nejaké podobné urgencie, ktoré sme cítili, tak nás zároveň priviedla dokopy jedna vec a to je, že napriek tomu, aký bol náš vzdelávací program, to, čo sa dá nazvať ako progresívny a experimentálny. Tak napriek tomu, a napriek tomu, že sme mali akoby pedagógov, pedagogičky, alebo lektorov, lektorky, ľudí, ktorí s nami rôzne pracovali z rôznych kútov sveta, z rôznych geografií, od Ekvádoru cez Brazíliu, Španielsko, a samozrejme pár západoeurópskych krajín, Austrálii, tak sme mali to kurikulum, ktoré sme nasledovali, alebo tá teória, o ktorej sme sa učili, a ktorú sme čítali a o ktorej sme sa bavili, bola z veľkej časti. Pochádzala z európskeho alebo severoamerického kontextu, pochopiteľne. Ale my sme teda pociťovali nejakú absenciu iného, alebo poznanie, ktoré by bolo situované v kontextoch, z ktorých pochádzame. To znamená, dajme tomu, že v prípade mňa by to bolo centrálno-východoeurópske, tak to tak môžem nazvať. A v ich prípadoch by to bolo niečo, čo sa týka poznaní, ktoré pochádza a tie autori a autorky, ktorí sú jeho, sú z tej geografie, teda Latinská Amerika a Afrika. A takto sme sa dali dokopy a každý týždeň sme spoločne
viedli takzvanú čitateľskú skupinu, čo nie je nič nové. Čitateľských skupín vzniká veľa, poznáte to možnosti, niektorí aj boli účastní na nejakej, máme aj na Slovensku ľudia, čo sa organizujú spolu, čítajú texty, alebo sa o nich rozprávajú. A my sme o tom vymýšľali, ako voliť tie texty tak, ale zase to bolo o tom, že každý priniesol ten text s... Neskôr to boli aj vizuálne materiály a videá, lebo závisí od toho, čo považujeme za text a čo sa dá čítať a ako. Tak priniesol z tej svojej geografie, z ktorej pochádza. A z tá, ktorá sa ho akoby nejako týka a s ktorým bolo poznamené. Zatiaľ všetko, čo hovorím, dáva zmysel a je to v pohode, hej? No a skrz vlastne preto môj záujem a preto aj sa budem veľmi týmto skrytým poznaniam, preto som, keď som prišla na Slovensko naspäť, väčšina som vlastne spojila, že to je tá, čo bude robiť tie rozhovory, keď sa to bude akokoľvek týkať, akože dekolonizovania, postkoloniálneho, asi ste k tomu, čo to je a keď budeme mať nejaký afroamerický kontext na Slovensku alebo afrobrazílsky, alebo tak, že Kristina. A je to iba skrz to, že to prečo, a to je dôvod, prečo sa tomu veniem, je snaha pochopiť náš vzťah, snaha učiť sa o sebe a o tých ľuďoch v tom vzťahu, lebo sú pre mňa veľmi drahí, títo traja ľudia, a ktorých na nás mám štipené, nevadí. A tým pádom sa pre mňa na to viaže to, že spoznávanie ich kontextu, z ktorého pochádzajú. Preto sa toto deje tu teraz. A ja som sa v rámci tých čitateľských našich skupín, v rámci tých rozhovorov, ktoré sme akoby spolu viedli, som veľa narazila na svoj to, čo volám, a myslím, že som to aj niekde napísala, že volám to, že je môj vlastne akože vnútorný smetný kôš. A to je vlastne veci, ktoré mali pred nami samotnými ostať skryté, aby sme boli v pohode s tým, ako žijeme. A viac mení. A tak to nejako operuje vlastne, čo sa až privilegium. Ja som jediná teda vizuálne biela, aj keď to je zložitejší koncept tej skupiny. Čo samozrejme nie je jediná premenná, ktorá je dôležitá v tom celom. Do toho vstupujú ešte triedne iné veci, ale v zásade ako by som narazila, a podľa mňa každý z nás v nejakom bode narazil na nejakú problematickú vec samou sebe. Takže takto som sa k tomu nejako dostala. A teraz sa dostanem k tomu, že to bola tá osobná časť. Ešte budem veľa osobná. A postkoloniálna teória, o ktorej budem hovoriť, ktorú za chvíľku si nejako akoby zarámcem, alebo ten uhol pohľadu, z ktorého sa budem pozerať na to, čo vám teraz budem, o čom mám rozprávať. A tie slova, ktoré budú padať ako proces dekolonizácie a seba a moci a poznania a dekolonizovanie našho spoločenského zriadenia, tak sa pre mňa dúfam, preto mám toľko papierov okolo seba, preto, že mám paranoju z toho, že mi čo zabudnem povedať, že mám chcem strašne, že všetko, čo určite sa mi podarí, tak je niečím, čo ja dúfam, že z veľkej časti žijem, lebo je to pre mňa je to každodenná vec a myslím si, že inak ani fungovať vlastne nemôže. Môže fungovať len v každodennosti a v každodennom znovu vyjednávaní dekolonizačného procesu, ktorý robíme sami so sebou a ktorý robíme s inštitúciami, v ktorých sa vyskytujeme, vo vzťahoch, v ktorých sme. Je to vlastne hrozne veľa. Ale je to každodenná, verím, že to je každodenná práca, ktorú každý deň ráno znova začínate, ak vôbec končí niekedy. A pokiaľ sa na to cestu ako keby vydáme, čo ja dúfam, že hej, tak už nikdy, keď tam raz otvoríme dvere, už sa nedajú veci vnímať tak, ako sme ich vnímali doteraz. Za všetkým budeme vidieť niečo iné, nejakú inú štruktúru, ktorá umožnila, aby tá vec sa takto v tom svete prejavovala. A vlastne môžeme stále hlbšie a hlbšie. Čím sa to stáva, svet sa stáva komplikovanejším a komplikovanejším, čo je vlastne to krásne na tom celom. A ja mám tendencie sa inak... Som veľmi ako eklektická, že tak zbieram a mi to tak tečie všetko, takže ak sa strátim, tak budem ako nejakou otázkou ma niekam vrátiť. A začnem teda tým, že čo je to ten úvod pohľadu, z ktorého sa budem pozerať na tie veci. Už som už tu pár slova ako postkoloniálna alebo dekolonizácia. A v zásade tá otázka, ktorou sa budem zaoberať v tejto prednáške, je, že je z kraja sveta možné vidieť svet?
A moja odpoveď na to je, že áno je, lebo práve odtiaľ vidíme limity toho sveta. A postkoloniálnu perspektívu, tak by sme vlastne mohli povedať, že to je vlastne presvedčenie, že z krajov sveta, alebo z marginalizovaných kútov sveta, a tým nemyslím geograficky, ale hlavne v rámci nejakých spoločenský, viac aj sú, alebo sú viditeľnejšie limity sveta, v ktorom existujeme. A to postkoloniálne myslenie, ako ste neviem, a koľko z vás sa majú nejaký záujem o postkoloniálne, alebo sa stretli s postkoloniálnym myslením, alebo čítali čokoľvek, proste, že zdvihnúť ruku, alebo že... Môžeš podľa mňa. tak kľudne, ak ja nebudem, akoby, ja nepôjdem ani nie u celom tej prednáške, som všetko hlboko do toho, čo to, akoby, čo to presne je. A jednak sa to ani nedá povedať, to je jedna vec. A druhá, že chvála Bohu. A ďalšia vec je, že ani by sme mohli vedať ako celé bloky. V podstate postkoloniálneho myslenia, histórii postkoloniálneho myslenia v anglosaskom alebo frankofónnom prostredí. A nie len, takže tomu sa akoby nie, tomu sa nedostanem, ale čo by som chcela aspoň trošku načrtnúť to, ako to teda budem vnímať ja, a to je, že dajme tomu, že postkoloniálne myslenie vychádza z myslenia ľudí, ktorí dlhodobo boli vystavení istému systémovému uchvatu na základe príslušnosti istého etnicite, alebo ja sa strašne snažím vnímať slovo rasa a radšej hovorím dedičstvo, ale tomu sa dostanem. Istému dedičstvu, dedičstva sú rôzne. A v tom, ako premýšľali o tom, ako sa z toho, ako sa z tej opresie alebo z toho útlaku dostať, vzniká postkoloniálne myslenie, ktoré všetko, čo sme vnímali ako univerzálne platné alebo spochybniteľné, spochybňujeme. A je to kritika, povedzme, že... aby som sa vyhala tomu, že západu. Je to kritika proti dôsledkom akési krutosti a zaslepenosti konceptov alebo pojmov, ktoré povedzme môžeme nazvať koloniálnymi pojmami, ako sú rozum, humanizmus a univerzalizmus. Takže táto kritika upozorňuje predovšetkým na dve veci. Takže akoby odhaluje násilie spojené s konkrétnym alebo veľmi partikulárnym poňatím rozumu, humanizmu a univerzalizmu. A zároveň hovorí, že pokiaľ nezmiznú všetky stopy, ak by sa nebudú zahalené všetky stopy tak tohto útlaku, tak sa nebudú sa môcť rozvíjať naše vzťahy v plnej miere, aké by sa mohli, keby to neexistovalo. To je to postkoloniálne myslenie. Budem sa šťastne dotýkať inštitúcií a ten pohľad na inštitúcie, ktorý vám si budem teda prezentovať, alebo môj, je akási ambivalentná povaha inštitúcií. To znamená, že vo veľa príkladov, ktoré budem uvádzať v tých vzdelávacích prostrediach a v tých vzdelávacích programoch, je ten vzťah inštitúcií, je tam akým veľmi špecifický vzťah inštitúcií, alebo k inštitúciám a vzdelávacím inštitúciám ako takým, ale k inštitúciám ako štát, treba. A budem hovoriť teda nejaké ako ambivalentnej povahy inštitúcií v tom zmysle, že rovnako ako majú inštitúcie potenciál nás, alebo sú nevyhnutné pre nás život, na ktorom žijeme, a udržiavajú nás a zároveň môžu byť miestami, kde sa vytvárajú nejaké solidárne siete alebo sú to útočiska, tak na strane druhej majú rovnako potenciál nás zničiť alebo nás vystavujú nejakému štruktúrálnemu násiliu v rôznych podobách. Alebo ešte to celé rasizmu treba. Takže je tam ako nejaká ambivalentnosť. A tá ambivalentnosť bude špeť aj v tom vzťahu k tým rôznym predtom, ktoré budem hovoriť, veľmi ako špecificky definované. A by som sa dostala k tomu, že mám takéto kartičky, že som na nič nezabudla. Poznanie. Ale som sa presunula k tomu, že teda to je to aj v názve, buď to skryté poznania.
teda skryté poznanie. A teda, že ako, aby som naznačila ešte aj ambivalentnosť toho, keď sa isté, aby som naznačila vlastne ambivalentnosť toho vzťahu k tomu poznaniu v tom bode, kedy sa stáva z toho skrytého poznania niečo, čo je treba tzv. Uznané. A toho, čo sa s tým poznaním vie v tom momente diať a je to, čo sa vlastne snažím povedať, je, že v momente ako to, čo má, to, čo zostáva, čo bolo skryté, o čom sme nevedeli, čo teda nebolo ani rozoznané našimi inštitúciami, trebárs, sa stáva, alebo je uznané spoločnosťou, inštitúciami, teda nejako legitimizované, tak je to rovnako moment, kedy je mu vytvorená nejaká kategória a tá má rovnako ambivalentnú, a to je rovnako ambivalentný moment, kedy to zároveň umožňuje mnoho, treba boj za práva istých skupín, ale zároveň to limituje do rámca tej kategórie, ktorá mu bola vytvorená. Takže tam akože ambivalencia medzi tým. A ja sa veľmi desím toho, keď sa isté skryté poznania stanú legitimizovanými, akože čo sa s nimi deje. Ale zároveň je to možnosť, ako môžu tie skupiny, ktoré sa to týka trebať, lebo tie kultúry, ktorých sa to týka, bojovať za isté veci. Takže bo to všetko je také akože ambivalentné v tomto. A ja začnem najskôr tento obrázok má byť iba divným obrázkom, ktorý vám neskôr vysvetlím. On má svoj kontext, ale pozná niekto ten obrázok? Wow, super. Je to teda česká žena, aby som národný. Ale to nevedí. V tom čase vlastne Československý. K tomu sa dostanem, kto je. Máte na mňa nejaké otázky za to? A ešte... Ešte som vás akože neunudila k smrti, alebo tak ešte dýchať. Už ste, už. Prečo si myslíš, že opäť nejaké poznanie skryty vaše? Je si je možno silné slovo, ale áno, zároveň sa bojím, čo sa stane s tým poznaním v momente, ako sa stane súčasťou nejakej inštitúcie a pokiaľ ako s tým tá inštitúcia treba znarába v rámci... musela by som veľmi konkrétna, ale desím sa toho, ako ho limituje. Čo? To, že niečo nepoznáme, zároveň častokrát umožňuje, treba z toho poznanie, častokrát umožňuje to, aby prežilo v nejakej podobe. Jež to kým, v momente, ako ho sa stane súčasťou, treba z nejaké, akože, treba z inštitúcií, tak sa okliešťuje, zároveň je to nejaká možnosť pre samozrejme nejaké iné veci, vyjednávanie iných vecí, ale zároveň je to priestor, kde sa začne okliešťovať to poznanie samotné. Čiže napríklad nejaká indigenous skupina, poznanie tej skupiny by začala známe, ako by to mal vplyvať? Áno, ona je, áno, že keď sa stane treba súčasťou, samozrejme je to možnosť, ako teda napríklad tie domorodné národy sa aj za tomu dostanem, že presne k tomu sa dostanem. Ja inak niekedy vám hovorím, že ja vôbec neviem. Sa ma niekto niečo spýta, ja neviem. Ale toto nemusíte čítať, ani neviem, ani to je skôr akoby pre mňa viac menej. Taký sprievodca. A je to o mapách a dôležité, ja sa vám na pár príkladoch pokúsim ukázať, ako naše koncepty, ktoré máme, alebo definície istých vecí, trebárs, čas, priestor, a mapovanie, napríklad, ktoré sa týka priestoru, sú kultúrne podmienené a teda v iných kultúrach sú, môžu byť a sú, chvála Bohu, iné. A budem hovoriť o mapách, rozhodla som sa hovoriť o mapách, lebo každá kultúra nejakým spôsobom, asi viac menej môžeme povedať, asi skoro každá, neviem, či si to odvojím povedať, že každá, nejako mapuje. A neviem, či viete, akú mapu vlastne my používame, vám ukážem obrázky, to určite poznáte, tú Mercatorovú projekciu, tá, čo je vľavo. A to je tá štandardná, ktorú v našich školách, v našich atlasoch uvidíte. A samozrejme s tým 3D presúvaním, alebo teda to, čo sa nazýva projekcia na 2D plochu, je vždy nejaká, ako vždy je tam nejaká odchýlka, nedá sa to úplne presne, ale teda Anglosa, myslím, že vo Veľkej Británii a v Spojených štátoch sa používa tá mapa vedľa, my sú tým, v čom je ten rozdiel. Ale teda táto mapa, ktorá je to tzv. Mercatorová projekcia, sa používa od 16. a 17. storočia.
A len pre vašu predstavu, tak treba z Austrália, myslím, reálne by mala byť 2,5-krát väčšia ako Grónsko, čo na tejto mape sa nedieje. Nie je to, Európa je o mnoho viac v strede, ako by mala byť, a vôbec akoby veľkosť, pomer kontinentov, veľkosti kontinentov neúplne zodpovedá tomu, aká je reálne veľkostný pomer. A táto mapa prešla ako rôznou kritikou, bola označená za koloniálnu mapu, ktorá zároveň akože sme si ju vybrali kvôli tomu, že to, alebo túto projekciu, kvôli tomu, že teda Európa je viac v strede a pochádza práve z tých čas, kedy sa diali všetky tie tzv. Objavovania, aj keď môžete povedať, že skôr napádania iných, iných kontinentov. To, čo vidíte vedľa, je návrh inej projekcie, ktorý by sme mohli používať, ktorý tam myslím používajú v Spojených štátoch a v Veľkej Británii, ktorý je teda, dajme tomu, presnejší, samozrejme nie je úplne, ale viac sedia pomery veľkosti kontinentu, takže vidíte, že Afrika je v tomto, v tejto projekcii mnoho väčšia ako tej druhej, čo je asi, teda čo je aj realita. Ale samozrejme mapy nie sú len, alebo mapovanie nemá len podobu takéhoto dvojdimenzionálneho, na ktoré sme my zvyknutí, ale samozrejme môžeme mať rôzne iné a rôzne kultúry používajú rôzne. A ja to vlastne, ako by nechcem z toho robiť nejaký ako... Toto by mali byť všetko iba príklady a veľmi sa budem vyvarovávať tomu exotizovať niečo z toho a potom poviem, že prečo. To je jasné, ale že čo tým myslím. Toto je z Maršalských ostrovov. Mapa tie mušle, čo neviem, či vidíte, to sú tie také tie uzlíky, ako keby, reprezentujú ostrovy a tie ostatné baličky reprezentujú morské prúdy. A je to, myslím, že to je jedna z prvých dochovaných map, akoby je to jedna z prvých map, ktorá zaznamenáva pohyb morských vôd, oceánskych. No a čím chcem naznačiť, že sú rôzne mapy a mapuje sa niekedy sú a majú dokonca rôzny účel, nie všetky mapy majú slúžiť tomu, aby nás dovedli z bodu A do bodu B. Niektoré mapy majú slúžiť navigovaniu k posvetnému, niektoré mapy slúžia k tomu, aby viedli putníka krajinou. Niektoré mapy slúžia iba k tomu, aby ste kráčali. A je na vás, kam sa dostanete. Nemajú. Niektoré mapy sa spievajú, takzvané, akože to mapovanie, ale niektoré mapy sú verbálne. Jedných z prvých map boli v kameňoch, niektoré mapy sú malby v piesku, ich strašne moc a vyzerajú rôzne. Vyzerajú takto. A vyzerajú takto. Neviem, či to mám ešte nejako. Toto je, tieto dve, ktoré môžete vidieť, sú americké. Sú obidvoch Amerik. Táto je z Austrálie, len aby ste mali predstav. Takže tie mapy mali byť akoby jedným príkladom toho, že v rôznych kultúrách mapovanie vyzerá iné. Jedno je dominantné, to, ktoré používame, ktoré sa rozšírilo do celého sveta. Dôvod, prečo sa rozšírilo, o tých sa môžeme rozprávať, že prečo to a prečo práve odtiaľ. A odpovede na to sú rôzne, je to otázka, ktorú dlho je. Na ktorú sa dlho ľudia snažili, že práve sa bola na ňu, že odpovedali viac menej, ale... Toto je vzťah tento vzťah priestoru a ten vzťah priestoru, ktorý má určite rôzne kultúry, je teda iný ako náš vzťah priestoru. To chápanie priestoru je iné, ako ho máme my. Teda v našom kultúrnom prostredí. Môžeme sa o nich učiť, môžeme si ich dokonca vedieť predstaviť a veľmi ťažko sa nám to niekedy ako keby úplne žije. A to, čomu sa dostajeme, treba z ďalší príklad takéhoto niečoho, a čo sa snažíme dokázať nejakú kultúrnu podmienenosť toho, čo si my ako rozmýšľame a čo si o veciach, ako isté veci vnímame, je treba raz ponímanie času. Takže naše to, ktoré je akoby dominantným ponímaním času, ktoré sa už je teda akoby lineárne, v podstate je veľmi obmedzujúce a v niečom aj vlastná hrozná nuda. Je to horizontálne, čo na bolo včera, dnes je dnes, zajtra bude zajtra. Pre mnohé kultúry ten vzťah času je skôr vertikálny. Trebárs, alebo môže byť rôzne. Čím chcem povedať, že to, čo je súčasnosť, je minulosť a budúcnosť zároveň. Niektoré kozmológie, čo sú náhľady na svet, sa hovoria, že
sa pozeráme do minulosť, do budúcnosti skrz minulosť a že minulosť je to, čo je pred nami a budúcnosť je to, čo je za nami. A tam napríklad dochádza ku akoby konfliktom, nejaký svetonázor dochádza trebárs, aby som mal opäť, že konkrétny príklad, keď sa trebárs domorodé obyvateľstvo Austrálie žiada ospravedlnenie od toho, čo sa nazýva settler colonials, alebo od tých ľudí, ktorí v bielej populácii obývajúcej Austráliu. A ja som sa snažila, že som sa chcela vyvarovať hrozne moc anglickým slovom, ja sa občas ospravedlňujem, ale neviem to a nie sú, tým, že moc neexistuje prekladové literatúry úplne nejaké postkoloniálne v slovenskom jazyku, je veľa termínov alebo veľa konceptov, ktoré ešte neprešli našim jazykovým vyjednávaním, aby sme prišli k tomu, že ako ich teda prekladať u nás. Sú nejaké v Čechách? Nie ich je u nás. A, takže nejaké ako úsadlícky kolonialisti. A čo sú väčšina populácie Bielej Ostravy? No. A kedy žiadajú od vlády, takzvané stolen generations, alebo ukradnuté generácie, aby sa im bolo verejne ospravedlnené za násilie, ktoré na nich je a bolo systémovo páchané. A vláda odpovedá väčšinou niečo ako, čo bolo, bolo. A veď, prečo by sme mali netrpieť za, prečo by sme sa mali ospravedlňovať za konania našich predkov, keď sa musíme povedať vstříc jasné budúcnosti. kde dochádza k fundamentálnemu nepochopeniu tomu, ako domorodé národy vnímajú čas a že minulosť je pre nich súčasnosť. A že ich spojenie alebo chápanie toho, čo sú predkovia a čo budú ich potomkovia, je v súčasnosti ukotvené. A stelesňuje ho zem, na ktorú sa viažu a ktorej prebývajú. Pekne sa to dá napríklad ukázať pri príkladoch, kedy sú nejaké, zopakovanie nejakých historických udalostí. Bitka u Slavkova, alebo nejaká bitka z prvej svetovej vojny, kedy sa ako banda nadšencov zídia, teda sa to ako zreplikujú, že toto sa dialo. Pre tých ľudí, pre tie domorodé národy, ale je to realita, to je skutočnosť, to je to, čo sa znova deje a tým pádom majú pocit. Sú presvedčení, sa znova vraždí. Je to rozumiteľné, že toto nie je vnímané ako niečo, čo je performované, ale že znova niekoho zabíjajú. Preto sa mnohých takýchto vecí odmietajú zúčastniť, ale majú úplne iné chápanie toho, čo tá daná vec znamená. Pre mňa nie je len symbolickou a nie je len reprezentatívnou, zástupnou niečo. Takže tým to som chcela iba načrtnúť vlastne a dúfam, že v tomto bode mi veríte, že to, ako my máme veci, je nejako kultúrne podmienené, teda iné kultúry budú vnímať iné. A keď dochádza a keď takéto dva svetonázory na seba narazia, tak môže dochádzať národným, medzinárodným až konfliktom. Aby som z toho nerobila len to, čo my sa budem venovať, príklady z Latinskej Ameriky, konkrétne z Brazílie, Mexika a Palestíny, to bola v rámci Latinskej Ameriky, Mexika a Brazílie, som blízky stredný východ, tam mluvili hlavne o Palestíne. Tak aj na Slovensku, alebo v centrálnom stredoeurópskom priestore je niečo, čo ste možno to poznáte, možno ste si to všimli, taká knižka vyšla pred pár, veľatezný román Kataržiny Tučkovej, myslím, Žitkovské bohyne. Podobne sa volá aj etnografická kniha, ktorú vydal Jiří Jilík, myslím, sa volá Pravdivý príbeh Žitkovských bohyní. A neviem, že do akej miery poznáte Žitkovské bohynie. A je to veľmi populárne, autobusy do Starého Hrozenkova, nič. Turizmus, suveníry, všetko. Žitkovské bohynie, už ste počuli niekedy? Áno. Super. ešte niekto, okrem tých, čo z toho mali bakalárky.
Ja som to dokonal, ešte začítala. No a viac menej, čo ste čítali, je ten etnografický, ten ako keby ten výskum v tom prostredí, alebo tú beletrizovanú verziu, to je rade jedno. Ja vlastne chcem hovoriť o tom, že takéto skryté poznania sú aj u nás, treba poznania, ktoré neboli napríklad komunistickým, teda bývalým režimom, neboli uznané v rámci ako nejakého diskurzu ako vedeckého, moderného, vedeckého, pokrokového, technologického. Neboli uznané ako poznania ako také, čo v praxi neznamená, že tak to znamená, že to stále existovalo a dokonca tak kooperovalo. Treba aj s židkovské bohynie boli väčšinou ženy, ale treba povedať, že boli aj božci, aby som tomu zadostala cti, boli aj muži. Žijúci, ukážem vám, čo sú ženské. Židkova to není ten jediný, akože nie je to jediná geografická, ale zase som povedala význačiť nám a preto mám také ilustratívne, ktoré sa venovali nejakému, čo sme mohli nazvať nejakému ľudovému liečiteľstvu. Pre mňa sú to hlavne teda ženy, ktoré pristupovali a muži, ktorí pristupovali k telu nejako holisticky a boli veľkými, podľa mňa, znalkyňami duše. Bolo to poznanie, ktoré sa tradovalo z matky na dceru. U božcov úplne neviem, ako to bolo, predpokladám, že podobne. Ale teda bola to kombinácia nejakého spiritualizmu, kresťanstva a to bolo ľudové liečiteľstvo. A fungovalo to, ako by teda hovorí sa, ale to je posledná, oficiálne posledná bohyňa zomrela 2002. Irma Gabrielová. Ale teda som len chcela hovoriť, teda len to, čo som chcela ukázať, je, že takéto skryté poznania nutne sa netýka vzdialených geografií, sú u nás. A sú nielen, toto nie je jediné. Tieto skryté poznanie môžeme, keď použijeme istú optiku, ktorú ja dúfam, že budeme používať, tak skrytým poznaním sú aj rómske poznanie, respektíve rómske poznania, ktoré did not make it, ktoré to neprešlo to až do našej historického učebne, úplne zámerne, ale každopádne rómske poznanie treba, alebo poznanie marginalizovaných skupín na Slovensku, alebo v stredohorskom, to je rovnako skrytým poznaním, ktoré sa bežne neučíme treba v našich kurikulách na stredných ani vysokých školách. Áno, tu by som sa chcela túto fotku, asi nikto nepoznáte, že? Nie, že by ste si všetci pamätali vaše newsfeedy, ale to je z minulého roka. A je to z protestov študentských. Toto je v Brazílii a toto je v Grécku. Ale prečo vám ich ukazujem je... si myslím, že... Prečo vám ich ukazujem je, že... boj o vzdelanie, alebo to o ten vzdelávací systém a rôzne jeho dôležitosť, vždy odmeli rôzne režimy a v súčasnosti takisto. Samozrejme, vzdelanie sa stáva tým priestorom, ktoré sa snažia okupovať rôzne ideológie, rôzne sociálne hnutia, ale aj vlády so svojimi rôznymi cieľmi. Tieto sú v roku 2019, minulé maj, vám to len takto preklikám a nebudem sa k tomu vedovať, lebo vlastne nemám čas. A prejdem rovno k tým príkladom, aby som vám povedala to dôležité, čo sa ešte dostalo. Preklad. Preklad nie tohto, ale preklad hnutia takzvaný Landless Workers Movement. Vie niekto, jak to v slovenčine, ako to v našich médiách. No, pracujúci, skôr som mohla povedať, že roľníci bez pôdy, alebo farmári bez pôdy, aj keď v tomto prípade to workers. Takže je sociálne hnutie v Brazílii dlho, od 84. Nebavíme sa o novom, je to stále hnutie, ktoré trvá. Ich primárnym cieľom, alebo ich primárnym, to na čo sa sústredia, je agroekológia a poľnohospodárska reforma v rámci Brazílie. A majú špecifickú stratégiu, ako to robia. Ale prečo vám to hovorím, je, že... A zároveň tam samozrejme bojujú za práva, ktoré sú spojené s týmto
bojom za poľnohospodárskú alebo to agrárnu reformu, ktoré sú rovný prístup k istým právam, k vlastneniu pôdy, k bzde a podobne. Takže na to naviazané všetky ostatné otázky sociálne pre nich, ktoré umožňujú vlastne to, aby takéto, mohli byť vlastne takýto plod alebo tej pôdy. Sú to teda, ako je v názve, landless, takže bez zeme alebo bez pôdy. Farmári alebo ľudia, ktorí majú poznanie o tom, ako pestovať, pestovali z nejakých dôvodov, nemôžu, nemajú prístup, nemajú pôdu. Tá pôda je trebárs vlastnená veľmi bohatými majiteľmi, ktorí majú, a tam treba, že to rôzne majú akoby istý pôvod. No, ale oni sa odvolávajú, to, čo budem hovoriť. Tá stratégia je, že prídu akoby k veľkému obvidu. Nájdu vlastne veľkú časť pôdy, ktorú niekto vlastní, ale ktorá je neobrábaná. Začnú ju takzvané okupovať. A trebárs je to pôda, na ktorej z časti na jednej polke niekto chová dobytok, ale tá druhá leží u horema, nič sa s tým nedieje. A odvolávajú sa na ústavný článok, myslím, z 88. v brazilskej ústave. A tá je, ten sa týka toho, alebo teda presné znenie je, že ja si to nájdem, aby som vám povedala. Vyžaduje, aby majetok slúžil svojej sociálnej funkcii. Čo je to veľmi vágne definované, je to vlastne to ťažko dokazuje, čo to je tá sociálna, akoby, kedy nie je dostate tej sociálnej funkcii a tak. Ale v zásade s týmto sa potom stávajú pred súd, samozrejme, lebo majiteľov väčšinou ich udá. A teda ten súd rozhoduje o tom, či tá pôda im bude udelená, alebo či na nej budú môcť zostať, alebo budú násilne odtiaľ alebo vysťahovaní. No a okrem toho teda, že iba aby ste mali na zemi to hnutie, ale to, čo ešte okrem toho, ako môžete podľa toho názvu vidieť... Môžem sa len opýtať, že okupujú ako fyzicky, že ide o ten fenomén bývania, alebo začnú obrábať? Obrábať. Normálne sa tej rodiny, je to akoby súbor rodina alebo jednotlivcov, ktoré väčšinou na tých napríklad pozemkoch sú už nejaké stavby, ktoré nikto nepoužíva, buď ich rozoberú a znovu postavia pre svoje vlastné účely, aj prerobia pre vlastné účely a začnú obrábať. Začnú sa venovať vlastne tomu, čo je ich poznanie a to je nejaká to, čo sa volá agroekológia trebárs, alebo ten prístup k tomu poľnohospodárstvu, ktorý oni volajú agroekológia. Sú viac menej sebestační v tomto. Vlastne tie rodiny sa takto aj uživia celé. Samozrejme hrozí to, že sa budú znova niekam presúvať, čo sa deje možno. A preto, ale teda, čo chcem povedať je, že si uvedomili, že na to, aby podporovali svoje akoby sociálne hnutie, potrebujú aj školy, ktoré budú vzdelávať ľudí k takémuto premyšľaniu a nenútne, aby z nej vychovali svojich aktivistov a aktivistky, ale teda, že si uvedomili, že potrebujú začať dokupovať školstvo. A majú veľmi špecifickú, to, o čom hovorím, majú veľmi špecifický model toho, ako fungujú, ktorý vychádza z troch hlavných konceptov, alebo z troch hlavných ako myšlienkových základov. A v zásade to vyzerá, praxe to vyzerá tak, že tie školy sú štátom vlastnené, ale oni majú právo ich, oni žiadali od štátu, aby mali právo ich spolu riadiť. A pre nich bolo veľmi dôležité, aby štát tie školy vlastnil, lebo veria tomu, že štát sa má postarať o to, aby tam bola vybudovaná tá škola. Prečo to tak je, okrem toho, že chceli dávať svoje deti do škôl, ktoré by podporovali ten boj, za čo bojujú, tak zároveň veľakrát sú v rurálnych, tam vždycky sú skoro v rurálnych oblastiach v Brazílii, kde ťažké sa dostať do nejakého základného alebo stredného školstva, aby nepustili deti domorodcov a ešte spolu, domorodcov obyvateľstva a ešte z toho hnutia. Takže Dilma bola a tým, že brazilská vláda predtým, ako nastolil Bolsonaro, mala viac menej ako ľavicové ladenie a spomínate prezidenta da Silva, tak im to bolo umožnené štát, teda tie školy vlastne o nich spoluriadia, to ako ich spoluriadia je veľmi špecifické. A tie myšlenkové základy, z ktorých vychádzajú, sú tri. Jedna sú, citát verejný, kde sa to nachádza, a to je pedagogika utlačených, Pedagogy of the Oppressed, ktorú napísal brazilský vzdelávateľ Paulo Freire. A ďalší koncept, ktorý používajú, ktorý môže byť zaujímavý pre nás v tom, že
sa inšpirujú intelektuálne, ale teda teoretikmi zo Sovietskeho zväzu a z Kuby. A bezväčša. A veľmi konkrétne, je to veľmi zaujímavé v tom, že dokonca sú ľudia, ktorí sú proste jeden, konkrétne jeden v Freiste sa volá, ktorý je profesorom na nejaký predstavení, ktorú si nepamätám, ale to je v 2000 rokoch vyšiel, sa teda odhodlal, že preloží tieto knižky, tie spisy, od ktorých budem spomínať, od sovietských vzdelávateľov. Ako je Makarenko, alebo Nadežda Krupská, Leninove ženy, alebo Pistráka, preložil do podporočí, aby ich to hnutie mohlo používať vo svojom jazyku. Väčšina z nich nehovorí po anglicky, alebo teda nemajú, a v preklade samozrejme sa ich skoro nevyskytujú, takže by bolo treba preložiť. Som sa zasekla, ale nezmestila. A na ďalším tým konceptom, alebo tým myšlenkovým, ktorý na seba používajú, je zaujímavé, že preložili tú štruktúru toho sociálneho hnutia samotného, teda to, ako sa za tých 30 rokov vyvinula ich samotná organizácia a organizovanosť, do toho, ako riadia školy. Takže to, ako funguje to sociálne hnutie, tak sú riadené tie školy. Ten systém, majú taký systém bunie, ktoré majú na starosti rôzne, to veľmi už škále a mierke, ktoré majú na starosti rôzne, niekedy tematicky viac menej a veci ohľadne toho sociálneho hnutia, takže v tej škole si to môžeme predstaviť ako skupina, ktorá sa stará o zdravie a stravu, skupina, ktorá sa stará o financie, skupina, ktorá sa stará o voľný čas, akoby ich veľa, alebo viacero. A presne to vychádza z toho, ako fungujú pracovné skupiny v rámci tej organizácie. Rotuje to, kto tú skupinu ako keby v rámci toho vedie, rotuje, takže je to rotujúca funkcia. A to sú skupiny rodičov? Nie, to sú skupiny detí. Takže tie deti, teda existuje tam po stredné školstvo, vlastne stredné školstvo, tak tie deti sú, si volia, alebo sa veľmi dlho dohadujú, v ktorej skupine budú, sú podelené a potom majú na starosti chod tej školy, teda sa starajú aj o finančný rozpočet tej školy, teda rozdielujú to, čo spolu podielajú sa na všetkom vlastne, určujú, ako to bude. Jediné, čo sa prakticky deje, je, že to posúvajú nejaké ako koordinátorovi alebo koordinátorke tej školy, lebo je tam stále chápaná rôzna funkčnosť, ktorý schvaluje alebo vracia, že na to nám nevychádzajú peniaze a tá skupina ďalej musí ako vyriešiť, ako sa s tým vysporiadať. Čo to je veľmi praktické veci. Ale je veľmi dôležité v tom, ako vlastne tie školy aj vyjednávajú kurikulum, ktoré majú, potom je tam samozrejme rôzny spôsob, ak tomu ja nechcem ísť, ako by sa ako je to hodnotené, samozrejme neexistuje známko, neexistuje, ja sa vrátim k tým konceptom, ktoré sú možno v tomto prípade v rámci času, aby som vás, už som rýchla celkom, aby som to ako nepredĺžila moc, sú nosné, okrem toto je tá organizačná, o tej sa môžem baviť, a vrátim sa k tým konceptom radikálnej pedagogiky alebo pedagogiky utlačených a k tým, ktoré vychádzajú z nejakého alebo aj napisné teoretikmi, vzdelávateľmi a pôsobiacimi v Sovietskom zväze. A vrátim sa k Paulovi Freirevu. Paulo Freire, to meno, niekto, hej. Je to veľmi známe meno, akoby ich spústa, Latinská Amerika je veľmi bohatá na takýchto mysliteľov, takže to je jedna vec a jedné, kto vychádza z veľmi ako priestoru, ktorom sa zintenzívujú strašne moc veci. Paulo Freire napísal knihu Pedagogy of the Oppressed, tu pedagogika utlačených. Koncepty sú tam rôzne, ten základný, s ktorým sa stretnete, je vlastne, že ak máme s niečím začať, tak musíme začať rozbitím vzťahu pedagóg-žiak a hierarchie, ktorá sa v tom vzťahu vyskytuje. A že to školstvo, ktoré, tá základná premisa je, že to školstvo, ktoré máme, má vychovávať poslušné občanstvo, ktoré si nebude kriticky rozmýšľať o tom, v akom svete žije, teda sa nebude ani búriť. A k deťom sa, a k tým ľuďom, ktorí akože sú vzdelávaní, čo v tomto prípade znamená deti, ale v prípade vysokého školstva je to proste, sú to vysokoškoláci, čo teda nie sú deti, sa pristupuje ako k nejakým ako depozitárom, že učiteľ je ten, ktorý má informácie a uloží ich v tom
dieťati a správa sa k tomu, alebo prístupe k tomu dieťaťu ako vlastne k niečomu statickému, nehybnému, čo sa nevyskytuje vo svete, len a teda iba on je ten, ktorý je informovaný a má kompetencie vzdelávať, kdežto ten človek, ktorý je vzdelávaný, chápaný ako prázdna nádoba a teda pokračuje v nejakom systéme akoby útlaku, ktorý sa reprodukuje skres takéto vzdelávanie. Tých konceptov, ktoré majú mnoho a nie, z tých, tam spôjne nebudem dostať, z toho vychádzajú, z toho bude vychádzať aj množstvo ďalších príkladov, o ktorých budem hovoriť viac či menej podrobne. A ten druhý, kedy teda čítajú a snažia sa do svojho kontextu prekladať tie poznania zo Sovietskeho zväzu a z Kuby, alebo z tých skúseností v Sovietskom zväze a na Kube. A ja vám hovorím veľmi konkrétno, ja som si ho vybrala, ich množstvo, a jeho meno je Pistrak, a ja dúfam, že som ho, ten, aby som vás neklamala. Mám zlé informácie, čo potom? Pistrak, áno. Mal akoby snahu prepojiť vzdelávacie procesy študentov, aby došla to pres od neho, so súčasnou realitou, spojením vedeckého poznania, manuálnej práce a tzv. Akéhosi sebariadenia. Ale čo tým v preklade z toho veľa ľudí akože vysvetlo, akoby je to učenie, že učenie je robením. A toto nie je. To aspoň tak sa to ani neprekladá v tom kontexte týchto škôl a vlastne takto to podľa mňa nebolo ani zamýšľané. Nechápe sa to ako, že budeme sa učiť len tým, že niečo robíme, ale chápe to dieťa ako niekoho, kto už je ukotvený v nejakej sociálnej realite, ktorá má svoju materialitu a tá so svojimi všetkými takoby zvláštnosťami ho už vzdeláva nejako a skrz to robenie sa má naučiť reflektovať to, v akej sociálnej realite vlastne žije. Takže viac ako o tom, že učíme sa tým, že niečo robíme, je to o tom, že si uvedomujeme to, že už v nejakom svete sme a snažíme sa rozmýšľať alebo reflektovať, no, rozmýšľať nad tým, čo je tá sociálna realita, v ktorej sa nachádzame. Zatiaľ všetci v pohode? Ja by som sa chcela opýtať, že o aký počet ľudí je? Percentách, alebo... Aký počet v čom? V rámci celého hnutia? Alebo áno. V rámci celého hnutia je asi 1,5 milióna. V 23 krajinách, 23 štátoch v Brazílii, v 26. Takže myslím, že to je celkom ako veľká masa. A samozrejme na základe toho, že to sú štátne školy, tak sa mení aj to vzdelávanie v tých štátnych školách. Čo teraz bol som narobila, neviem, bude všetko, ale samozrejme, že to sa navzájom ovplyvňuje, že to nie je, tí učiteľia, ktorí prichádzajú učiť napríklad na tieto školy, nie nutne vždy sú z tej komunity samotné. Niektorí prichádzajú z rôznych miest, prejdú nejakým tréningom a učia sa o tom, ako vstávať to kurikulum trebárs. A čo je teda, čo ešte spomeniem, je, že to kurikulum v tých školách, tým, že sú to štátne školy, je štátom dané. Čo by Freire úplne asi nebol za, jeho koncept bol respektíve, nie že by nebol za, veľmi by bol za podľa mňa, lebo by pochopil, že si to niekto prekladá a neberie ho doslovne. Ale jeden z jeho konceptov je takzvané generatívne témy a to hovorí o tom, že najskôr má učiteľ spoznať realitu študentov, to je lokality, realitu tých ľudí, kde sú, v akom priestore, a to znamená úplne, že fyzický priestor, aká je les, rieka, čo je tam, či tam domy, alebo že teda čo žijú, aké sú rodinné usporiadania, aké sú rodinné podmienky. Teda pochopí realitu naozaj tú lokálnu a na základe toho vybudovať kurikulum. Toto je úplne opačne. Tí učiteľe už majú kurikulum, ktoré sa snažia, ktoré prechádza takzvaným že inventárom reality, kedy oni plánujú, teda oni prídu, urobia výskum v celom tom prostredí, kde sa tá komunita, kde sa tie rodiny nachádzajú a vyhodnotia, ktoré z tých zdrojov poznania sú dôležité. Treba, že to bude rieka, les, žatva. A sú to aj materiálne, aj abstraktné, aby to nebolo len, že... A teda rodinné podmienky, rodinná štruktúra. Tak. A na základe toho sa snažia to kurikulum... Na základe toho sa to kurikulum...
mení. To znamená, že neučia geografiu, tak neučia len neučia o tom, ako sa žije v Európe, na Slovensku, neviem, ale vzťahujú to nejakým spôsobom k tej realite tých študentov traja. Čo samozrejme je dosť práce. Ale deje sa to dlho. Takže je to možné. Zaplnenie, že oni sú, ako to množstvo ľudí, že to sú všetko ako pôvodní obyvateľia, alebo je to nejaký etnický definovaná skupina, alebo to je práve nejaký... Sú tam od väčšina, percentuálne už som nechcela prejsť, že budem veriť, že väčšina je to pôvodné obyvateľstvo, to je domorodé, veľa budú afro-brazilčanie, afrického dedičstva. A veľa sú aj iné určite zastúpenia. Čiže skôr to vzniklo nejak sociál, alebo nejakou, teraz niekoľko generácií dozadu, oni sa stali bezemkovi, ale niečo... Áno, to sú vlastne oni, ktoré sú dlhodobo z nejakého, akože boli buď násilne vysídlení, alebo boli im zobratá pôda. Tých aborigénov je tam málo, už len 30 tisíc, to na choroby zomreli a proste na... Je ich tam stále veľa. A hlavne každý bratovčan má v sebe dedičstvo. Ale to je na inú debatu. Ale teda, pred... V 84. tomu ti ako oficiálne začína existovať, čo znamená, že pre nemu predchádzalo ako dlhá doba, kým sa formovalo. A formovalo sa na základe marxistických ideí veľa. Teda, vychádza veľa z marxistického ponímania sveta, no, ale každopádne odtiaľ, z tej optiky, z toho náhľadu na svet. A to samozrejme preložené do ich kontextu, ktorý je veľmi som nejako, to kolóny, sú to tela, ktoré boli utlačené koloniálnym projektom, o mnoho väčšej miere, takže kombinácia tohto ich kontextu a aj tej teórie, ktorá prichádzala. Zponúkala ako alternatívy. Aby ste, možno by som vám mohla povedať, ako fungujú, ako títo učitelia sú zazmluvňovaní na rok štátom, že rok ich platí štát a potom musí tá komunita dokazovať, že tá škola je potrebná. Takže nie je to také jednoduché, v tých prekladnovacích obdobiach to znamená, že tí učitelia učia dobrovoľnícky, bez nároku na... A v tom čase, kedy si napríklad robil taký výskum, ktorý je z 2017, myslím, že z 19 učiteľov, že v tom čase 19 učiteľov z 19 učilo dobrovoľnícky, robili takú dobrovoľnícku činnosť v tom zmysle, že neboli platení za to, čo robia, pretože nebolo jasné, či štát ich znova na rok, či ich znova na rok zaviaže, ako keby to odmluva, teda ich bude platiť. Nejaké otázky? Nie sú? Okay. Tak buď ako, že vám všetko hovorím, alebo že je to nezaujímavé, alebo že aj nie. Tak ja mám jednu otázku. Vy si spomenula na začiatku niečo z humanizmu, že je to akoby, že nejakú kritiku na humanizmus, to mi nebolo úplne jasné. To kritika toho, ako sa ten humanizmus, aké sú myšlenky za ním, ako sa reálne ako neprejavuje. Že európska morálna filozofia, trebárs, alebo teda tá európska morálna filozofia na základe toho, čo sa deje v tých projektoch, tých kolónií trebárs, sa neuplatňuje nejako. Takže tá kritika voči nejakako... No ale to sa neuplatňuje aj v Európe, alebo v veľa veciach sa neuplatňuje. Princípy humanizmu treba, to je commitment na dlhé, dlhé obdobie a ano, spoločnosti s tým majú problém ako také. Áno, to je v poriadku, ale toto poskoloniálne vychádza ako z určitého uhla pohľadu ľudí, ktorí stoja v nejaké akože, ktorí sa nachádzajú v určitom, akože v určitých podmienkach, v určitom kontexte, kedy od z toho sa snažia ako keby premýšľať na novo tieto koncepty, alebo sa k ním nejako kriticky vyjadrovať. Ja som nepovedala, že nikde inde sa to nedeje, ja som sa snažila len k tomu poskoloniálnemu mysleniu dostať skres to, že toto je od ľudí, ktorí bolo, alebo ich tela boli priamo vystavené, aj otázky, ktoré neboli, ale ktoré boli priamo vystavené na tomu koloniálnemu. Takže istým spôsobom poskoloniálne myslenie si chce vydobiť vlastnú cestu myslenia a vytvoriť si nové kontexty? Nemyslím, že poskoloniálne myslenie je, jednak sa nedá definovať, jednak nie je jasné, jednak nemá svoje nejaké kvázi, ako keby, jednak je to podľa mňa ako keby rieka, ktorá tečie medzi rôznymi národmi, naprieč rôznymi kontinentami a má rôzne prítoky.
a popri tom vytvára rôzne a medzi nimi sú spoj. Takže to nie je nejaký, akoby, nejaký ako, nič, čo by sa dalo kategorizovať alebo nejako ucelenie nazvať. Môžeme to iba veľmi abstraktne, máme preto kategóriu, že postkoloniálne myslenie, ale nemá to nejakú jednotnú teóriu za tým. Snaží sa to premýšľať na novo veci, ktoré sme si mysleli, že sú univerzálne alebo že sú nespochybniteľné z uhla pohľadu ľudí, ktorí čelili tomu, že nie, že to tak nie je. No a na Margo to je zaujímavé, je tiež aj istým spôsobom, a ja to mám vlastne spozorovanie, ja som žila dlhé roky v niektorých krajinách, ktoré boli koloniálne, ako Holandsko teraz a Anglicko. A ja som sa dosť často zamýšľala nad tým, ako je v DNA týchto ľudí odzrkadlené vlastne koloniálne myslenie. A ako sa preukazuje vlastne do dnešnej doby. Aj fakt to je to cítiť. Nemám na to nejaké empirické štúdie, nerobila som to empiricky cez nejaký scientific approach, ale cez moje pozorovanie to tam cítiť, že aj, a dokonca keď som bola na Jamajke jeden mesiac, tak to tam som videla to postkoloniálne správanie sa ľudí a tiež to bolo veľmi cítiť. Ja si myslím, že tam ešte by som to ešte skomplikovala tým, že ja ho cítim aj tu a cítim. A aj cítim, ale vidím jeho reziduá aj v sebe a toho celého projektu, ale zároveň vidím aj to, ako ho reprodukujú sami ľudia, ktorí mu boli vystavení, na ktorých znamená, že aj treba z domorodé populácie, alebo afroamerické, alebo to, že sa narodili s týmto dedičstvom, že majú, nesú v sebe toto dedičstvo, budem veľmi opatrná, neznamená, že zároveň automaticky sú ako antikoloniálne, alebo že ich myslenie je postkoloniálne v zmysle nereprodukovania systému, ktorý je sám utlača. Že v tom je tá perverznosť toho projektu. Že sami tí, ktorí boli, a je otázka, kto je, ja by som sa chcela vyhnúť slovám ako obeť a podobne, ja si nemyslím, že, alebo skôr možno povedať, že otázka je, že kto je vlastne obeť toho kolonializmu, že tí, čo kolonizovali, alebo kolonizujú, alebo tí, čo boli kolonizovaní, a odpoveď bola, že oba tábory, ak ich môžem vôbec rozdeliť, ale teda, ak ich takto rozdeliť na tábory, tak oba. No, tak predsa Portugalci dosť zlota natážili tam a domáce obyvateľstvo muselo robiť otrocké práce na plantážoch a tak myslím si, že väčšou obeťou boli tí domáci. Áno, to, ja nespochybním identitu toho násilia, ktorá bola, alebo nerobím z toho násilia, ktoré bol napáchané. Ja sa snažím len priť tomu, že, alebo to, čo sa snažím povedať je, že zároveň na nás, na ľudí, na nás, to je veľmi, že kto sme my, ale na ľudí, ktorí priamo, nemôžeme teda, alebo nehovoríme o tom, že boli kolonizujúce národy, ktoré neboli priamo kolonizujúce, alebo nečerpali z privilegia z toho, že z toho, ako mali vizuálnu identitu alebo aká identita, tak zároveň to na nich má istý dopad. V zmysle toho, napríklad, ako vytvárajú si vzťahy s inými ľuďmi, trebárs, alebo aké, že to vlastne okráda nás o nás a druhý a o druhých zároveň. To sa snažím, ale ja nespochybujem, ale to by som si nedovolila. Tá mierka toho, do aký miery kto trpeli ako iná. A tam sa nechcem ani dostať. Ty často použiješ minulý čas a potom použiješ teraz termín ako že tela, ktoré boli vystavené. Fúde, to je strašný problém. Ja by som hovorila, že sú stále... A ja sa spýtať, že či akože v tvojom ponímaní, že napriek tomu, že používam termín postkoloniálny, že je sa stále koloniálny, akože, že máš pocit, že to je stále dominantne ako keby nejaký štruktúra, ktorá tu je. Čiže tí ľudia sú naďalej aj myslím si, že je pod všetkým, v čom sa vyskytujeme. A rôzne sa to nazýva od... Ja myslím, že to, čo dneska vidíme, čo sa deje od toho, že nám nezáleží na tom, že ak sa teplota zeme zvinie o 2,5 stupňa, polovica Afrika a polovica afrického kontinentu bude znamenať istú smrť, že to, že nám nezáleží na tom, že naša budúcnosť vlastne prichádza pre nás, že sa my bojíme klimatické katastrofy. Tá už sa pre mňa prišla a mnoho iných, akože to sú akože prvé, ale je projekt koloniálny projekt, ktorý stále pretrváva. To, čo sa deje,
ale pár krát si povedala minulý čas, ako keby skončilo, a potom, pocit, že keď objavíme termín poskolenia, ale ako keby už to skončilo. Ale to vlastne tak vôbec nemusí. Nie, a ja úplne, že v slovenčine to akoby pre mňa je zložité, ale nie, aby som teda povedala, že stále to predpokladám, to stále pretrvávam v nejakej podobe, ktorú... A v tomto kontexte teda vás dvoch, ako počúvam, ma napadlo, že teda tým pádom ako napríklad Slovensko, ktoré nemá poskonovanú, ktoré nemá koloniálnu skúsenosť ani takú, čo je veľmi pekné ináč. A nie, tak to sa veľmi milíte. No tak nie tak. No, tak ako nie, nie klasický. No ale však Nemci nás trikrát kolonizovali, tak nemôžete povedať, že nemáme skúsenosť. Ale kolonizovali, nie, my sme nekolonizovali. No, my sme, no, áno, áno, ale ako tú dark side. Tak, no dobre, som sa nič úplne... A pevne to vyšlo. Slovensko, ktoré nemá, no, a vyšlo mi, myšlenka by sa mi strátila, ale vlastne ma prerušilo s tým Nemcami a už som to... Ale nevadí, možno vás to zjasniť, že by som to tak nič. Ostatný, ale možno vás to medzi tým nepredne, ale že ja by som sa iba vrátila k tomu vzdelávaniu trochu. No veď, rada by som vedela, že čo to som mala v tej hlave, no. Takže teraz mi to vypadlo. Že je zaujímavé, že Slovensko teda nekolonizovalo nikoho, teda podľa toho... Nekolonizovalo, čo je, čisté. Áno. A potom som chcela niečo dopovedať tomu. Typická otázka je, že cíti spolu zodpovednosť, či nie? Ja už viem, díky. Tým pádom znamená to, lebo tá prepojenosť ľudí, ktorí sú, ako sa to povie, nie sú, ako to dve, no ja po slovensky, to mi dobre rozpráva, že napríklad dve globálne oteplovanie, alebo že, sú, že negujú vlastne klimatické zmeny a tak ďalej, tak ďalej. Ak títo ľudia sú tí, ktorí pochádzajú z národnosti, ktoré kolonizovali, to mi znelo z toho trochu, taký potom, tak potom napríklad Slovensko, ktoré nekolonizovalo, by nemalo mať taký názor. Takže malo byť veľmi otvorené voči krajinám, ktoré boli tiež kolonizované, ak teda Slovensko tiež bolo kolonizované, takže by malo súcitiť s rôznymi národnosťami, nemalo by byť rasistické, malo by pomáhať v Afrike, nemalo by aj dobrá dopredu, a tak ďalej. Pani, ale zase sa veľmi milíte, však tu máme 11 národnostných menšín. Pani, tak vy kde žijete? Nehnevajte sa, ale ktorá krajina v Európe má 11 národnostných menšín? No veď, ale ja nehovorím o národnostných menšinách, ja hovorím o tom, že tu nie je, to je bol iný argument. Jednoducho náboženství tu máme a národnostné menšiny máme. Ale ja sa o tomto nedalím. Akože nie sme otvorení? No. Mohla by sa vám do toho vstúšiť. Tak, sa vrátime k tomu ďalej. A dalo to bol určite priestor. A ja myslím, že taký debat ešte na Slovensku. Ešte sa budeme veľmi vysporadovať so svojimi... Ja som mala len chcela, veľmi ma to mrzí, ja som sa fakt stala snažiť vyhnúť takýmto fotografiám, ale teda niektoré poznania skryté sú aj skryté na internete. V zmysle nedostatkového vizuálneho materiálu. To je iba, aby ste mali akoby vizuálnu predstavu tých škôl, akože toto je jedna z konkrétnych tried v jednom zo settlementov, ale neviem, v ktorom, to vám nepoviem. Ale každopádne to proste je také. A to neviem, ako sa cítite, akože máte ešte energiu pokračovať, lebo je 19.20 a že či mám sa postupne blížiť nejakému záveru, alebo že čo mám robiť? Ako sa cítite? Ešte mám, že môžem pokračovať? Ešte mám dve konkrétne príklady. Hej, je to v pohode? Aj vás to ešte zaujíma, to čo bude ďalej? No to uvidím. Aha, to je pravda. Ale je tam možnosť. Vieme sa dopredu vyjadriť k tomu, že sa bude zaujímať, alebo nie, ale sme zvedaví. A doteraz vás to zaujímalo? Áno, ale sme zvedaví. Budeme na tom stavať, že tam je možnosť, že by to vás mohlo zaujímať. Toto je iba, že iba, ale že toto je súbor pravidiel pre vzdelávanie v, ani len, pre sociálne hnutie iné, ktoré o ktorom som chcela hovoriť o tom, ako fungujú školy, ale iba okrajovo sa toho asi teraz dotknem, lebo na tým nemáme úplne čas, a to je zapatistické hnutie v Mexiku v oblasti Chiapas, ktoré má iný... Kým pre hnutie Landless Workers Movement, teda pre hnutie
rolníkov bez pôdy, alebo teda farmárov bez pôdy, alebo pracujúcich bez pôdy, je okupovanie inštitúcií a štátnych inštitúcií jednou z dôležitých alebo hlavných stratégií, aj pre nich veľmi dôležité. Tak pre zapatistov, aj keď to sa mení, to je dôležité práve za tých 30 od 94. Takže už viac ako 30 rokov ich existencie, oficiálne existencie a oficiálneho získania autonómie, sa ich vzťah štátu a teda k inštitúciám mení. Že treba povedať, že to nemá, že to ako vyzerá, to začalo a takto to vyzerá doteraz. Je to nuancovitejšie ako. Ale teda jedno, chcela som hovoriť o tom, že ich školy sú tzv. Akože to, čo nazývajú, že education autonomo. No, vzdelanie autonómne. Tým pádom štát do toho nemá vôbec žiadne, právomoci nad tými školami, zriadujú si ich sami, vedú si ich sami, to samozrejme ich vystavuje istým materiálnym nedostatkom, trebárs, ktoré častokrát končia zavretím znovu postavením, ale teda jedna z základných, jedna z fundamentálnych vecí pre to hnutie samotné je postavenie žien. A preto aj toto je z hodiny, alebo toto je preklad desiatich pravidel, desatora, pravidiel pre k hodinu na tému ženský boj, keď to pravo žen, boj žien. A ja by som bola šťastná, keby to máme na stredných a základných školách a v škôlke. Ale teda, neviem, či to chcete preložiť, ale zase to hovorí o rovnom postavení žien a hovorí o rovnej pláci, o to, že ženy majú právo rozhodnúť sa, koľko chcú mať deti a ako sa oni starať, majú právo stať sa militárnymi zložkami revolučnej armády, revolučných síl. Majú právo na vzdelanie, na prístup k zdravotnej nejakej infraštruktúre. Majú právo si vybrať svojho partnera. Nie sú nútené sa, ale tá odstupnica na nejakom manželskom zväzku. Majú právo nebyť vystavené násiliu oboje od svojich príbuzných aj od neznámych. A akékoľvek násilie alebo akékoľvek znásilnenie alebo pokus o znásilnenie bude kruto potrestaný a môžeme ísť ďalej, ale v zásade to je nejaký ako 10 pravidel. Vy sa niekoho teraz o tom čo odnášam. Ja by zaujímalo to pravidlo číslo 9, že oni sa dožadujú toho, aby mohli zastávať určité pozície vo armáde. Oni sú tak ladení? To sa zmenilo tiež, za to na začiatku to boli, alebo to tá militárna zložka zastupovala nejakú ako značnú časť toho hnutia, to sa dneska to už zhovorilo nejaký non-violence o vzdelávaní trebárs, ktoré prešlo. Takže a tým som chcela, že nejako to začalo, samozrejme bola nejaká. Ale každopádne dneska už to vyzerá inak. Ale áno, toto ešte pochádza ešte odtiaľ, takže ak by... Lebo mi to tak prípada, ako keby boli tak militaristicky založené, alebo to malo slúžiť k tomu, aby mali istý, značne vysoký príjem, jak príslušníci armády. Nie, tak to nie, pretože to je to, ako funguje zapatistické hnutie a neviem, či sa chceme dostať akoby úplne k tomu, ako je organizované, štrukturované, ale je to akoby priama demokracia v zmysle a zároveň to autonómne, takže oni aj kolektívne sa delia o to, čo vypestujú, sú tejto sebestačná skupina. Takže živia sa tým, čo vypestujú, delia sa o to, čo sa spoločne ako vytvára. A takže tam nejaké ako keby vysoké platy kvázi neexistujú. No. Takže o toto by nešlo. Majú rotačné zastúpenie, tiež je to akoby, sú to rôzne skupiny, ktoré rozhodujú alebo sa veľmi rôznym veciam, ktoré si volia svojich zástupcov a tí zástupcovia alebo zástupkyne rotujú na základe nejakej časovosti. Je to vlastne veľmi priama kvázi demokracia. To je len, aby ste mali vizuál. Škola. Evidentne.
Dobre, a ja sa dostávam k... Toto bolo teda z prostredia, alebo teda z kontextu reality, z kontextu reality Latinskej Ameriky, Brazília a Mexiko, Centrálna Amerika. A, ja budem, a teraz budem hovoriť o... a pre tých, ktorí to už počuli, sa vám ospravedlňujem a o niečom, čo... aj hovorím, budem hovoriť o tom, pretože som to aj zažila, alebo som sa zúčastnila. A to je dvojročný program experimentálny vzdelávací, ktorý fungoval v palestinských utečeneckých táboroch. A volá sa ten Pozim Camps. Niektorí z vás ste boli na prednáške verejnej, takže už ste niečo z toho počuli. Pre tých, ktorí nie, tak ja sa pokúsim ako keby predstaviť tú ideu, alebo to, čo o čo sa Pozim Camps, prečo vzniklo, ako sa organizovalo a ako zaniklo. Dnes v súčasnosti už neexistuje. Bol to dvojročný program, vznikol v roku 2012. Po dlhých vyjednávaniach, po dlhých akoby rozhovoroch ľudí pochádza komunity žijúce v utečeneckých táboroch v Palestíne a rôznymi organizáciami ako napríklad DAR, čo je skrátka pre Decolonizing Art Architecture Residency, kde proste spolu s rôznymi ľuďmi rozmýšľali o tom, že by chceli nejaké vytvoriť nejaké ako, vzdelávanie alebo expert nejaké ako vzdelávacie prostredie, ktoré by ale slúžilo potrebám tej komunity a ktoré by zároveň jedno čo teda dali ako požiadavku bolo, že bude nejako spojené s formálnym s nejakou formálnou inštitúciou alebo formálnym vzdelávacím programom a zaspojili sa s Alcatz. Neviem, či to dobre vyslovujem, na to sa veľmi uspomínam, ale Alcatz Bard univerzitou v Palestíne. A spolu nadviazali, tak sa dali dokopy a tá základná idea bola, že budú, a tak sa to aj dialo, prizývali si ľudí, skrz tú univerzitu si prizývali ľudí na základe toho, čo považovali za to potrebné pre seba vedieť. To znamená, že ak mal niekto vedomosť o, ak niekto prednášal trebárs identity a rodové štúdia a oni mali pocit, že o tom sa chce, alebo to je relevantné pre tú komunitu, tak takéhoto človeka si vlastne priniesli skrz tú univerzitu. Naopak, študenti a profesori z tej a profesorky z tej univerzity prichádzali do toho tábora, do tých táborov samotných, učiť sa. Alebo teda byť v tom prostredí konkrétnom. Častokrát samozrejme to vzdelanie, ktoré, alebo to, čo sa rieši na tej vysokej škole, napríklad na Alcatz Bard University, sú to teraz ak sú to architektonické štúdia alebo iné, tak skôr humanitné vedy sme, ale veľa robia výskum, vlastne sa zaoberajú palestínskou situáciou alebo situáciou Palestíny. A častokrát vlastne mám myšlienky, ktoré ale akoby nesúvisia s tým, že nie sú v tom kontexte, o ktorom vlastne rozprávajú. A takto sa vytvorilo nejaké hybridné prostredie, v ktorom sa baví na rôzne témy a základnou ideovou podložím pre to celé bol koncept Mujavara. A to tiež neviem, či vyslovím správne, ale budem dúfať, že určite neviem, či vyslovím správne, ale... a to je, že to je akoby... Mujavara reprezentuje nejaký akoby spôsob učenia sa a vlastne hovorí o tom, že v žiadnom bode a v žiadnej situácii nemá nastať nejaká akoby hegemónna situácia, alebo situácia hierarchie. Čo sa nám ťažko predstavuje. Teda na tom, to sa snažia, neznamená, že sa to dá, že to voľa neustále prebieha vyjednávaním v tej skupine, aby sa to vlastne nedialo. Ale na tomto základe to postavené vlastne je to podobné, ak sa budem baviť o vzťah študent pedagóg, alebo pedagóg, študentka pedagogička, tak to je aby sa tá hierarchia medzi nimi, aby sa obidvaja, alebo obidve tie strany stali obojím súčasne, tak toto bola základná idea pre to, ako vznikal ten Pozim Camps. Fungovalo 2 roky a ja a ešte čo sa... Môžem sa spýtať, že v tých táboroch sú Palestínci, alebo to sú ľudia z iných krajín? To sú Palestínci a potom prichádzali ľudia, samozrejme sú tam veľa NGO, je tam veľa mimovládnych organizácií, ale v tomto, to, tí, ktorí tak v to, toho programu sa mohli zúčastniť iba vybratí účastníci a účastničky, ktorí neprechádzali nejakým ako výberovým konaním v zmysle, podávali si prihlášky, ale boli to dlhé rozhovory, boli tam otvorená výzva, ktorá bola že v novinách a v Mešite,
skrz ktorú sa mohli prihlasovať a potom prechádzali ako dlhými rozhovormi medzi tými ľuďmi, čo sa to snažili organizovať a medzi tými, ktorí sa snažili alebo chceli byť toho súčasťou, aby pochopili, či má vlastne majú takzvanú spoločnú urgenciu, či majú spoločný záujem v tom celom, či vidia ako to isté, že či to je, či sa stretávajú a mali jednu spoločnú vec určite a to je, že všetci mali nejakú ako záujem alebo už aktivitu robenia niečoho fyzicky v tej komunite, v zmysle už nejakého komunitnej praxe. To znamená, že veľmi akože sa snažili sa niekoho len zároveň alebo niečo. Tak keď tu výzvu niekto dal a niekto sa tam chcel vydať, tak keď sa potom mali dohodnú na tom pohovor, na tých rozhovoroch o tom, že či ho teda zaberú alebo nezaberú. Tak to bolo vzájomná, akože dlho vzájomná diskusia na niekoľkokrát, predpokladám to už nie. To akoby takto presne neviem, že či že viackrát, alebo či to bolo hneď z toho zjavné, že áno. Ale byť, ak máte metóda toho, čo nie vieš vysloviť, takže keď ten proces musel neprebehnúť. Akože to myslím, že si to chcete. Nie, mudžavara sa mala deť v tom momente, ako už je nás to. Prepač. To môže byť akoby ideál. Hej, prepač. Myslím, že mudžavara, takto. Nikto si asi nepredpokladá, že to nejde, ale že tá mužovra sa mala nastaviť v momente, ako už sú, už vytvárajú spolu tí vybratí ľudia. A malo to, že to malo fungovať iba v rámci toho vzdelávania, alebo že aj že o tom sa ideme učiť, že ako toto robiť napríklad najvyššie uvedené. Či to bolo tam metóda? To bola metóda, ale bolo to aj zároveň niečo, o čom sa učili, pretože si pozvali, spomením si na meno, ktoré určite nemám vedieť vysloviť, ale profesora z ktorý sa vlastne dneska v súčasnosti veľmi vzdelávajú v arabskom svete, to rovnako je to Palestínčan, ktorý sa venuje vlastne tomuto, o mudžavare ako také, ako ju dostrieť, ako sa dá s ňou pracovať. Dneska myslím, že robí výskum sa snaží robiť, ako by mohol nejaký storytelling alebo rozprávanie príbehu byť spôsobom učenia sa, čo v našom neformálnom vzdelávaní je k veľa storytellingu, ale teda sa to snaží nejakú preukladať do kontextu arabského svete. Ja sa chcel možno opýtať, ale možno o tom budeš hovoriť, že pocítiaľ, čo bolo konkrétnymi tými témami, ktoré sa riešili v rámci toho, čo to vieš dať tie príklady? Viem, asi viem, kvôli týmto kartám. Ale môžem sa dostať dokonca aj k tomu, že viem a poviem vám, že prvý rok, ako to... Ja len aby sme sa ustali, oni to boli teda obyvateľa tábora, alebo to zvonku sa tam prihlasil, lebo keď sa dala výzva, tak to bolo. Otvorená výzva v tábore. Hej, tam. A samozrejme, keď sa niekto prihlási z mimovládnej organizácie, čo ja napríklad neviem. Viem, že prichádzali ľudia z rôznych organizácií zvonku, ktorí si oni pozývali, ale či to my si nemyslím, to úprimne aj si na to nemohol podať, ale otvorená výzva pre ľudí obyvateľcích, alebo žijúcich v tábore, s tým poznaním užitej reality tábora. A prvý rok sa snažili, a to budú aj tie témy, preto prvý rok sa snažili prísť s nejakým vlastným slovníkom. Kváze. A je tu, že občianstvo, well-being. A toto sú vlastne aj to, čomu sa venovali, na ktoré si prizývali tí ľudia, aby sa o tom s nimi rozprávali, ale nielen s nimi, potom sa robili. Ešte isto inak, ja som zorávala jednu vytlačenú, tak si ich netlačím, ale... A ešte si povedať, že ako to vyzerá, vzadu sú, myslím, aj rozhovory s ľuďmi z toho palestinského tábora, ktorí sa vyjadrujú k tej téme, že okej, čo pre teba znamená byť palestinčan, ktorý nemá občanstvo, nie legálne, ale teda, čo to pre teba znamená ten termín občanstvo ako také. A rôzne sa ľudia, nie sú to ľudia, ktorí by... Sú to ľudia, ako moja babička, no aby sme si vedeli, že proste stojí z tých komunity, alebo z tej komunity, že... A z nás, aký toho vzniklo, nikto to dával dokopy, na každú bol zodpovedný niekto. A dávať dokopy takéto, akože to sa volá, že... Diction? Politico dictionary bola jedna z... Bolo to jedna z akoby, že slovní. Collective dictionary sa to volá collective. Čisto pozrieť, keď chcete, že ako to vyzerá. A potom sú tu, potom je tu vízia komunálne, čo ako spoločné participácie. A na základe okolo týchto tém sa to točilo. Identita tu bude určite niekde. Poznanie a vlastníctvo, udržateľnosť. Môžem sa spýtať, prečo si mal obe tátky? To je...
Neviem, čo bolo, neviem totiž to, asi na to neviem odpovedať, že viem, že nejaké ako interné veci, a to by som ani nechcela, ale že neviem, či to bolo naplánované na viac trebárs, alebo či to bolo naplánované na dva a potom sa to nejako organicky rozhodli, že už nebudú pokračovať v ďalšej dvojročnej verzii. To neviem. To som asi chcela, že to bolo plánované nejako... Pre mňa to vyzerá byť plánované na dva, ale neviem, úprimne neviem povedať, že ako to mali tú víziu toho, že ako to bude fungovať. Že Campus and Campus. Fú, dúfam, že som každému dala kredit. No, čo by som mala? Aha, a druhý ročník, to som sa, druhý ročník, tým, že jedno z tých, čo budem baviť o tom, že čo to vlastne znamená to dekolonizovanie vzdelávania, dekolonizovanie poznania, tak jedna z tých snách je okrem veci, ktoré už boli v časi spomenuté, rozmenenie tej mocenskej štruktúry, a nejaké ako uznanie toho, že každý máme poznanie, ktoré sa môžeme deliť a nastavenie nejaké ako, alebo vyjednávanie nejakých najmenej hierarchických, aj keď je kritika hierarchickosti na mieste, alebo horizontality. Tak jedným z ďalších princípov je, alebo z toho, že princípov, jedným z ďalších premyšľaní je zotrieť medzeru medzi teóriou a konaním, ako by zotrieť tieto dve veci medzi sebou. To, že nie o niečom sa učíme a nejako konáme, alebo že jedno je nadradené druhým, ale ako to skúbiť dokonale. A to sa snaží, najviac, ako by sa asi celú dobu, ale že v tom druhom roku to boli projekt, sa už pustili akoby do verejných zásahov, v zmysle stretnutia verejné, ale aj verejné intervencie, alebo intervencie vo verejnom priestore. Veľa z nich má podobu niečo, čo sa volí nazvať umeleckými projektami, ale v zásade nie sú. Alebo môžeme ich tak vnímať, je to otázka, môžeme sa o tom zbaviť, ale v zásade akože išlo o to, že konanie niečoho v tej komunite. Takže kým prvý rok bola veľa o nadobudaní alebo budovaní nejakého spoločného jazyka, ten druhý bol konanie na základe toho, čo sa to poznanie, ktoré vzniklo za ten prvý rok. Ktoré sa nastavilo. Ja by som chcel spýtať, že či sa naplnili ciele toho projektu, ako to hodnotili členovia, aj zahraniční účastníci z rôznych sfér, by som to nazval, v úvodovkách, že čo sa podarilo splniť. Skúsim sa vrátiť k niečomu. A hlavne teda treba povedať, že práve toto myslenie tam asi úplne nefunguje, akoby na splnenie nejakých cieľov, určite sú nejaké vízie toho, ako by to mohlo vyzerať, ale toto je je to v zbierke, je to v tom kolektívnom slovníku, že knowledge, alebo poznanie, a je to, ak by som mala povedať, že ak to preložím z nejakej časti, že môžem povedať jednoducho, že som sa tu našiel. Nechcem preháňať, som bežný človek, ktorý tu žije, a vždycky som si na svoje poznanie budoval na základe toho, čo ma učili v škole na univerzite a čo som čítal v niekoľkých knihách. Ale od momentu, kedy som sa zaregistroval do tohto programu, a aby som bol úplne presný, od momentu, kedy som začal svoje diskusie s Moelom Mojírom Fašelom, ktorý je ten, ktorý rozprával o Mujavare, a medzi tými ľuďmi akoby navzájom, môj život sa zmenil. A moja celá metodológia pozerania na veci a na svet sa zmenila. A kto to stačí, myslím, že veľa ľudí zdieľalo tento pocit. Neviem, či to úplne... Myslím, že či hlavným cieľom bolo zvýšenie sebavedomia týchto ľudí? Určite to malo mať posilňujúci charakter. Ano. Ale myslím, že z veľkej časti to bolo vytváranie poznania v prostredí, ktoré, alebo vytváranie poznania pre ich potreby. No, to, čo potrebuje tá komunita konkrétna. Áno, a ten zvyšovanie úrovne. A zároveň si ako branie toho poznania odnikali nekania, aby boli schopní artikulovať svoju pozíciu voči svetu, treba z nejakého, alebo voči tomu, čo žijú v tej realite, ktorú žijú v tom tábore. Čo neviem, čo zimáne. Vlastne to bolo a celá a veľká snaha bola o to, aby sa z tých táborov, ktoré sú bežne reprezentované, aby sa zmenila celá ako reprezentácia toho, lebo tábory sú väčšinou reprezentované ako miesta jednak extra, jednak miesta, ktoré sú dočasné, jednak miesta, ktoré sú miestami ako násilia, až tam obete a sú chudobné. A oni sa snažili zmeniť túto reprezentáciu a stočiť ten pohľad na treba utečenecký tábor ako miesto možností.
ako miesto, odkiaľ môžeme premýšľať svet na novo, odkiaľ môžeme na novo rozmýšľať o tom, čo to znamená byť občanom, občiankou, čo to znamená demokracia, ale aj iné koncepty. Z toho zžitého poznania, z toho kraja, toho sveta, v tomto prípade je to tá učenický tábor. Je to nejako ukončím asi. Ja som mala ešte jeden, ale tak k tomu sa nedostanem. Môžem vám pustiť video. To ti vidí video? To možno musíme dáme. K čomu som sa chcela, a tým som vlastne chcela zavrieť, a chcela som zavrieť ako byť dlhšie, ale budem zatvárať kratšie. To je hodné. Budem zatvárať tým, alebo pokúsim sa zatvárať konceptom, ktorý vlastne toto, ako by som nejaká nádoba, cez ktorú toto akože plinie, ale tie myšlienky sú súborom mojich rozhovorov s rôznymi ľuďmi a súborom rozhovorov s rôznymi knihami, ktoré napísali rôzni ľudia a mnoho iných vecí, ale jedným konceptom, o ktorom som chcela hovoriť, alebo jedným z tých akože náhľadov na svet, o ktorom som chcela hovoriť, je, že to skryté poznanie, alebo to, o čom to tak malo byť, alebo ukazujem príklady toho, ako sa realizujú nejaké vzdelávacie prostredia, malo byť k tomu, aby sme si uvedomili, že už máme nejaký ako diskurs, ktorý je veľmi problematický sám o sebe, treba aj uznávanie rôznej toho, že existuje nejaká pluralita kultúr, prekladá sa to ako multikulturalizmus a je to veľmi kritizovaný termín a ja sa nechcem k nemu dostať a samozrejme niečo umožňuje, niečomu zabraňuje, tá ambivalencia je tam vždycky a môžeme sa baviť o tom, že to je jedno, ale že ak sa chceme pozerať to, čo sa sme si k tomu, čo sa sme si, že ak sa chceme pozerať alebo premýšľať o svete, o tom, ako by sme sa mohli inak organizovať alebo inak vnímať svet, v ktorom žijeme a meniť si svoje vedomie, inak vytvárať vzťahy s ľuďmi. A nehovorím, že nevnútne či lepšie, inak. A dúfajme, že etickejšie, minimálne, možno lepšie, dúfam. Ale tak potrebujeme uznať nielen to, že existuje nejaká pluralita kultúr, ale potrebujeme uznať, že existuje pluralita nejakých ako teórií poznania, alebo nejakých štruktúr poznania, nejakých ako epistemológií, ak ich tak mám nazvať. Takže pluralita poznaní tohto sveta, ktorá je základnou stavebnou zložkou toho, ako premyšľame o alternatívach treba, alebo ako premyšľame o tom, ako inak. Lebo vychádza práve z tých poznaní, ktoré sú skryté. Ak chceme inak premyšľať o čase a inej vzťahovosti, sú poznania, ktoré už onedávno inak premyšľajú stále a aj premyšľali, aj stále premyšľajú. A potrebujeme uznať aj, jedna z tých akoby apelov je potreba uznania aj tých poznaní, ktoré tie naše akékoľvek akékoľvek predstavy iného sveta vlastne sú jeho stavebným materiálom. A to samozrejme tie poznania vystavuje veľkému riziku, ale to už... A pretože sa hovorí teda akoby jeden z tých konceptov, ktorý sám o sebe má samozrejme nie je dokonalý, chvála Bohu tiež, ale jeden z tých konceptov je teda, že to, čo sa v tom koloniálnom projekte stalo, a nie je len to, že boli vyvraždené, že sa to dotklo, ako, že to, nebol to len vojensko-ekonomický projekt. Bolo to len niečo, čo sa týkalo vojenské zložky násilia a násilia ako fyzického a ekonomie. Ale bol to zároveň projekt, ktorý sa udial a zasiahol nejakú našu psychologickú infraštruktúru, symbolické veci. A zostalo na našich telách, zasiahol to, ako vnímame svet. A že spolu s tým projektom boli nielen, sa neudiali len masové vyvražďovania, zotročovania, ale zároveň došlo aj k vymazávaniu istých poznaní a k takzvanej to, čo jeden z tých autorov Santos, Boaventura de Sota Santos, od okolnosti Portugalčan, a nie je to z okolnosti, nazýva epistemicída. A ten termín nie je dokonalý, ale môže nám slúžiť chápať to, že čo sa myslí tým, keď niektoré poznania vymizli, alebo ich vôbec
neberieme ako legitímne poznanie. A zostali skryté. To má byť môj grandiózny záver. Neúplne vyšiel. Môžem otázku? Ja aj môžeš. To, čo si teraz na konci povedala, že je pre teba viacej ako keby snahou o uznanie tých iných poznávaní, alebo ako keby čerpaním zdroja pre našu vlastnú reformu poznávania. Alebo niečo v tom celom napadá je, že či nachádzame takéto príklady skrytého poznania a jeho objavovania aj v tom našom západnom akože svete, že či je tu nedá sa čerpať ako keby z toho. Aj existujú celé, vlastne jeden z tých, ja som ešte mala povedať, to som mala dodať, tam, až tam mal byť môj grandiózny záver. Ja som mala dodať ešte, že všetky tieto, aby som teda nespozla k tomu, že toto sú nejaké ako modely, ktoré my treba, musíme akoby zobrať, a to sa nedá preložiť. Preložiť, respektíve preložiť, ale v zmysle inšpirovať sa nimi, ale prekladať ich do nášho kontextu, v ktorom žijeme. Môžeme sa nimi inšpirovať takzvaní, ak to mám tak povedať. Ale to, čo si sa má, či si sa ma pýtal, ja mám pocit, že globalisticky my vytlačame tieto prístupy, ale sami generujeme nejaké nové, ako keby. Oboje. Reformovať to, tak ešte aby som teda doplnila, že existuje kopec kníh, trebárs, ktoré hovoria o tom, že to, čo považujeme za tzv. Naše výmočné, sa snažia podomlieť tým, že na západ, že tzv. Akože, že je nezápadný západ, že je možný, čo sa snaží ako keby načrtnúť všetky možné, nie všetky, ale nejaké možné príklady, kebyže sa vyberieme kebyže ten iný myšlienkový prúd alebo tú inú teóriu vezmeme za svoje, tá sa stane dominantná a tú rozšírime. Takže by to mohlo byť inak, lebo boli iné poznanie, ktoré sú aj v samom západe, aj pre samotný západ skryté a mali zostať skryté. A vlastne keď sa kladla tá otázka, tá veľmi ako v tom kontexte ako Európy alebo v severoamerickom kontexte, tá odpoveď na to, že čím bol západ taký západ, akoby, ja aj toto slovo by som nechcela úplne nadužívať v tomto prípade, ale budem tým označovať proste, budem hovoriť o Európe treba. V čom to bolo také výnimočné? No, odpoveď akoby väčším tiaľ to teda, že práve toho sa musíme zdať, že v ničom a že tieto koncepty, ako treba z individualizmus alebo z časti kapitalizmu, môžeme nájsť aj v iných poznania. A zároveň sú to teda aj, to bola jedna z, tam je tiež istý ako problém potom, ale jedna z tých, čo sa snaží ešte priniesť v rámci toho západu, súbor ako iných poznaní, o ktorých my nevieme, respektíve nemusíme o nich nutne vedieť, ja som o nich nevedela, ktorými sme sa mohli vydať, ale nevydali sme sa. Iho, teba sa ja bojím. No, môžeš, jasne. No, nie, ja by som ti iba rozmýšľal na tým, že ako vlastne ty konceptualizuješ to poznanie. Pretože, tak ad jedna, že skryté poznanie ako témy, skryté predky, to je jasné. Trochu ako keby jasné. Možno eurocentrický termín, jasné. Že skryté pred nami. A dva, čo podľa mňa to vedie k tomu problému, že vlastne tá skrytosť evokuje nejaké mystérium a proste vedie ťa to k nejakej predstave, že tieto skryté poznanie sú autentickejšie, na rozdiel toho nášho, ktoré teda ako je nejaké umelé. A neviem, že to nie je nejaký trochu problém. Vníma to ako keby ako a priori autentickejšie, možno lepšie. A to som ani nechcela, ak by som sa k tomu... A potom vlastne tá druhá vec je, že aký je vlastne status toho poznania, pretože aj tuto máme kdejaké veci, ktoré môže nazvať skryté poznanie, hej, že vieš, koho máš pod názvom proste. Je toto to, čo nazývaš skrytým poznaním tiež? Nie. A prečo nie? Dobre. Najskôr teda k tomu, že ja teda som používala ako keď prišlo, že ako sa bude volať táto prednáška, som sa chcela naviazať na to skryté kurikulum a predtým bola iná prednáška, ktorá sa volala skryté a ja som v kontexte toho ako by išla. Tak vždy je tam otázka, že poznanie pre koho, s kým ho vytvárame, v akom kontexte a pred kým je skryté. V tomto prípade hovorím aj to skryté trebárs pred nami, akoby z toho pohľadu ako niekoho eurocentrického.
alebo európsky. Ale nie len, ale aj nášho ako majoritného. Počkaj, ja som sa stratila. Takže to bolo na Margo. Takže ja s tým, akoby v tom, tak keď som rozprával, som asi sklzla k tomu, že hovorím skryté a nepovedala som, že chcela som sa teraz skryté predtým. Ale bolo to len na to nadviazanie na to, ako sa to bola celý ten to... No a tá druhá otázka bola vlastne, že aké je tá povaha toho poznania. Že či proste, aký je rozdiel medzi skrytým poznaním v zmysle nejakej latinsko-americké akoby epistemické štruktúry a štruktúry, ktoré my tu máme, ja neviem, to som bol napríklad do vyplatku, hej, proste klasické vyplatky, že tam je podľa mňa akože rozdiel ako etika v tomto prípade, to je ako etický rámec toho poznania, bo to ako, ale to je... Takže sú akoby obidve v rámci tej kategórie skryté poznania, ano. A pro mňa si ako keby vyberáme z vášho eurotypického pohľadu, tak je to lepšie, autentickejšie poznanie, ktoré som... vnímame ako je hej, keď to máš do povedať. Keď som teda ešte postkoloniálne, takže to nie je naše. Niekedy sa na rómske poznanie používa, akože postkoloniálne. A prekladá sa to, a ja neviem úplne, že to je tiež veľmi problematické v tom, že to sa úplne nedá ani v kontexte, ale niekedy sa si tým pomáhajú, sami rómsky si tým pomáhajú ako vyčerpať postkoloniálne myslenie a umiestňujú rómske poznanie rómske poznanie, alebo keď to nazvem rómske, to je už problém, ale to poznanie je vytvorené v skupinách rómskych komunitách. A ho vkladajú do toho postkoloniálneho myslenia, a že to teda tam má svoj priestor. Ale ja som sa snažila, alebo teda, že aby som na to nejako odpovedala. A máš pravdu, a to samozrejme, že je nejaká hierarchia medzi tými poznaniami, ktoré regulárne a jedno aj druhé môžeme nazývať nejakým skôr ako vedomosťou. Ja som v tomto akoby, no podľa mňa ako toto rozhodnutie, akože tá etika a vybrala som tie, ktoré podľa mňa pracujú s tú etikou aj v rámci svojich sociálnych hnutí, aj v rámci tých snách, takže nie je to len to poznanie, ale to, ako sa to poznanie nie je oddelené od praxe a tým pádom pre mňa má iný ho na postavenie. Alebo to preto som hovoril. Ja by som ešte k tomu tak doplnil, že teraz som položil iba len z toho, že ty hovoríš, že je to ako nejaký to je nejaká etika, ale to je vlastne etika, ktorú si definuješ ty cez tvoje premýšľanie o etike. Ja na tým uvažujem iba preto, pretože keď si zoberieme napríklad nejaké skryté poznanie momentálnych pravičiarov na Slovensku, ktorí prichádzajú s istým typom myslenia a vedomostí, ktorý akceptuje veľká časť spoločnosti, samozrejme môžeme hovoriť o tom, že je to postavené na zlej etike. Zároveň tiež akože pracujú s premýšľaním modelu priama demokracia, vystúpiť zo štruktúry, vystúpiť z nejakej hegemónie, opustiť mocenské štruktúry, byť viac. A tu je pre mňa potom otázka, že ako si ty nastavuješ tie kritériá, tých príkladov možno aj čo si nám ukázal, či ty sama premýšľaš nad tým, že aj v tom, nechcem byť hlubovrk, ale či v tom zlomie aj niečo dobré a ako... Jasné, akoby si to nedelím si to na čierno-biele, že tu, vieš, akoby nedelím si to na dobrý vzlý, z toho by sa ani nepodlieham, aspoň teraz snažím sa nepodliehať romantickým predstavom, ničom z toho, o čom som rozprávala, aby bolo jasné, a to ešte neznamená, že si to... A rozdiel je pre mňa v tom, že jedna skupina alebo jedno to poznanie, ktoré používa podobné nástroje, chce trištvrťou polovicu spoločnosti vidieť ako, alebo nevidieť, ešte táto sa snaží o nejaký akoby mnohosť svetov, vieš, a inkluzivitu v tom, so všetkými prúserami, ktoré zo sebou ako prináša. V tom je nejaký ako bazálny rozdiel podľa mňa, v tom ako na to vyvoženo, prečo volím, vieš, že... A nespochybňujem to, že používajú, alebo že tá, treba až dokonca, že by ten narratív, kebyže mám akoby nejaké, že kebyže mi niekto možno robí prednášku, kebyže mi niekto robí prednášku a používa, že otrhnuté z kontextu by som si povedala, že jasné, až kým neuvidím túto rovinu.
že tie isté nástroje používaš a že ten jazyk by veľmi bol pomožno podobný percepálny s tým, čo som práve povedala ja, a rozdielne v tom, ako sa pozeráme na to množstvo svetov, ktoré sa majú odnesť do toho sveta, respektíve na to, ako chcem vidieť ten svet v rámci toho skupiny tých ľudstv. Ale neviem, či... Ja by som chcela otvoriť možno otázku tej úlady. Prepač, keď som mala odba na vládny program, takže zober, daj mi 3 státe z 3, alebo nejaké až 4, až áno. A potom mi povedz, že joliga, ja som, že pfú. A je to akoby tak, takto, že dva, no. Ale ďakujem, lebo... Ďakujem za obi dve otázky, prepač, že iba ďakujem za obi dve otázky, pretože... tá otázka, že skryté pre koho, to bolo akoby fundamentálne v tom celom. A tým pádom aj veľmi definuje, z akého pohľadu rozprávam, alebo z ktorého pohľadu sa o čom bavím, skryté pre kým a prečo malo byť skryté. Takže tak. Ano, to je také trochu, možno aj úplne mimo, že vlastne tu je vždycky, by som chcela otvoriť tú tému tej, že úľavy od viny, že keď my ideme do tých táborov tam pomáhať, a ideme im dávať tie naše témy, alebo teda oni si vyberú nejaké témy. Že tomuto ja vlastne nerozumiem. Ja viem, že je to dobré, že to treba robiť, ale vlastne my ako keby kopírujeme to, čo predtým, že... Áno. No. Tak... Hej. A nie je to takto, akože tiež sa to... Ale áno, že do tej časti. Aké sú teraz nejaké súčasné riešenia toho myšlienkové evangelie, tak? Čo? A ty už sa ma pýtaš na to iný, pýtaš sa ma na, že už sa bavím, už ma v inom, napríklad v sektore ako mimovládne organizácii a humanitárne pomoci. A takáto očisťovania toho, čo tie naše, že my sme teda tu na okraji a my ideme tam pomáhať a očisťovať to, že... A to sú kvanta, ich myslím, tam je na veľmi malom, myslím, že dejžujú ako 50 mimovládnych organizácií na veľmi malom, a to sa bavím ako veľmi malom priestore a rozlohom. A sú množstvo a prilievajú tam, chodia tam dobrovoľničiť samozrejme mladí ľudia a aj iní. Do Palestíny myslíte? Áno, do Palestíny. No všade. A, to je, hej. A samozrejme je to veľmi problém, je to veľmi problematická vec, ale to je totálne, že... Lebo ja keď som bola aj v Afrike, aj tak rôzne, tak mi to tak prišlo, že čím viac tam chodíme, tým viac tam ako tam rozbombardovávame. Aj keď tam ideme s dobrým úmyslom. Lenže keď tam nejdeme s tým dobrým úmyslom, tak tam aj tak idú tí s tým zlým. Že? No, jasné, to beriem. Že, len som chcel, akože... Akože je to ambivalentné, samozrejme, ale... stále... Ekonomický odpad a toto všetko tam im vlastne na to. No povedz, dohled. No. Neviem to dopovedať, akože viem, čo máš na mysli, že aj tá naša pomoc je istým spôsobom taká kolonizujúca. Ale keď hovoríš o tom, že tým, že tam chodíme, tak vlastne stále tam nosíme ako keby to naše zlo. Ja nie je zlo, to naše napríklad poznanie, keď sme tu boli pri tom, to naše skryté poznanie, ktoré si myslíme, že... Alebo my sa tam učíme chodiť, učiť ich skryté poznanie, aby sme sa vďaka ním naučili a sa obohatili. Skrytému v tomto prípade, alebo... Skôr akože ide o ten pohľad, koho ideš učiť čo, či máš vlastne kompetenciu, vieš, či akože sa cítiš, že ty si ten, ktorý má ten poznanie, ktoré ako by máš niekomu odvedať, alebo či sa akoby, to je tá... Ale si myslím, že toto sú už veci, o ktorých sa komunikuje a ktoré mne vnútorne rieši aj tie mimohládky, aj akože nie je to vec. Ja ako zlajštok, to mňa to tak zaujíma, že ako to teda... A premienia sa to podľa mňa, tento narratív nejakým spôsobom tej pomoci vlastne v tých krajinách. Tie rozhovory o úlohách, funkciách a živení sa na tragédiu mimovládnych organizácií a humanitárnej pomoci treba a podobne, to sú neuveriteľne veľa. Že nie je to, vieš, tak, že sa to stále existujú samozrejme a myslím, že sú mnohé mimovládne organizácie, ktoré sú si vedomé svoje ambivalencie a svojho ambivalentného postavenia, ktoré tie jednotlivci premýšľajú nad tým a tá organizácia premýšľa nad tým, ako sa k tomu staviť. Sú rôzne v rámci toho
čomu sa treba venujú, alebo či sú ľudskoprávne, alebo sú to nejaké Sea-Watch, ktoré pomáhajú. Čiže je tam, medzi nimi sú veľké rozdiely, tá téma tam je. A v mnohých prípadoch je to presne reprodukcia toho istého, čomu sa snažia ako keby, ktoré spôsobilo to, v akej situácii stúde, prečo tam tá mimovládna organizácia vlastne vôbec sa operuje. Môžeme, ja nie som na to akože expert v tomto teoretickom slovníku, ale úplno varelo je bolo mňa ako všetko možno pristúpať k domským osadaním zase, že jednak si nemyslím, že je jednotná motivácia, že je to nejaké vykupovanie vlastného svedomia, že dokonca aj u jednotlivca sa môže miešať viacero ako dôvodov, ale keď nad tým rozmýšľam, ako Kristina to hovorila, že pre mňa to je, že akože žijeme v svete nerovnosti moci. A keď chceme ako keby aj z pozície privilegovanosti niečo spraviť, tak akože nejako musíme. A to treba napríklad aj prístup k handicapovaným alebo ľuďom v nejakom sociálnom zariadení, že proste, že chceme nejak. A že proste podľa mňa je to len o tom nájdení tej formy, alebo nielen nájdení, to vôbec nie jednoduché, ale ten príklad toho campusu je pre mňa o tom, že ako jasné, že reflektovať, či idem reprodukovať doterajšiu mocenskú štruktúru, alebo či idem zmocňovať tých ľudí, hej. Ešte to slovo akože posilňovať, alebo tak, že skoro nikto to podľa mňa nevie robiť perfektne, ale verím, že vlastne my môžeme sami pristúpiť k zrovnoprávňovaniu nejako, no. A keď to neurobíme, že keď my necháme tú Palestínu tam a my budeme naďalej tu, tak podľa mňa samo sa to neudeje. Respektíve neverím, že tí bezmocnejší si sami majú šancu ako keby utrhnúť. No neudie sa to z toho titulu, lebo tam prídu teda takí, ktorí to zmocnú. Ale aj keby sme nechali svet tak, ako je, že ja nemyslím si, že sa začne ako keby vyrovnávať, že keď tam nebude nejaký typ interakcie, tak ja neviem, či by sa samoorganizovalo v campuse nejaká akože samozdeľovacia skupina. Teoreticky to by sa mohlo stať. A oni sa organizujú sami. Ale ako keby ten prvý impuls, či neprišiel práve ako z nejakého prostredia. Nie, ten prvý impuls prišiel z tej komunity, no, ktorá oslovila potom množstvo ďalších. A my myslím, že my neviem, ktoré spojené na, neviem, či oslovili, ktoré mimovládne organizácie. Pár myslím spolu. A to už potom aj úplne ideologické. Ale tá potreba, alebo tá požiadavka na to a definovanie toho ako nejaký potreby vyšla od ľudí tam. To je plne pekný komunity. Príklad toho, že ako tak sa dá načúvať dlho podľa mňa a potom... Ja to len tak ako rozbabrávam, že... Ale načo máme Organizáciu spojených národov? Organizácia spojených národov nekoná. Však tí ľudia, tretia generácia sú okradaní o majetky, o pôdu, o právo na život. Veď to nie je možné, že tri generácie ľudí, aby žili v táboroch a stále im odoberajú územia. No, tak na čo prizeráme sa? No, Organizácia spojených národov nemá represívne zložky. Nie len deklarácie proste. Je z veľkej časti financované spojenými štátmi. Keby som túto diskusiu kľudne presunula, popri tom, ako sa ľudia, že je to niekde, že nie, už menej v tomto prostredia. A ďakujem vám. A čo to všetko?